Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. Poďme si dnes vytvoriť súpravu náradia pre elektrikárov, kurenárov a aj pre profesionálov, ktorí sa venujú inštaláciám, ventilácii a klimatizácii. Zdá sa, že táto úloha je náročná z dôvodu použitia rôznych nástrojov a systémového príslušenstva, ale vďaka flexibilite, ktorú ponúka 18V profesionálna rodina Bosch, je všetko, čo potrebujeme v jednej taške. Na vyznačenie línií použijeme líniový laser GLL380CG. Veľmi prestrý, všestranný a ľahko použiteľný, s 3 výraznými zelenými líniami a rozsahom 360 stupňov. Zelené línie majú výhodu 4-násobne lepšej viditeľnosti v porovnaní s podobnými červenými líniami. GLL380CG je samonivelačný líniový laser s rozhraním Bluetooth a použitím aplikácie Leveling Remote umožňuje vzdialené ovládanie, ako aj bezkontaktné nastavenie a vysokú presnosť. 3 línie s rozsahom 360 stupňov umožňujú súčasné horizontálne a vertikálne vyrovnanie a mimoriadne efektívnu prácu. Kývadlo laserových diód je uzamykateľné a to nám umožňuje sklon líniového lasera v ľubovoľnej polohe. S použitím prijímača LR7 je pracovná oblasť až 120 metrov, samozrejme v závislosti od svetelných podmienok. Skvelými pomocníkmi sú univerzálny držiak BM1 a statív BT250. Na kontrolu pred vrtaním pri vyhľadávaní potrubí naplnených vodou a elektrických káblov, ako aj kontrolu pred vrtaním pri inštalačných elektrikárskych prácach alebo prácach na vykurovaní, vetraní, klimatizácii použijeme intuitívny radarový skener DTEK 120 určený takmer pre všetky materiály. DTEK 120 Professional poskytuje jednoduché používateľské rozhranie s 3 názornými tlačidlami, ktoré umožňujú nastavenie na rozličné použitie a detekciu magnetických, nemagnetických objektov do hĺbky až 120 mm, vodičov pod napätím do 60 mm a drevené nosné konštrukcie do 38 mm. Zvuková a vizuálna signalizácia upozornia používateľa pri nájdení objektov v stene. Ak potrebujeme flexibilitu, ako vyžaduje vaša práca, tak jednoznačnou voľbou je akumulátorové vrtacie kladivo GBA 187LI OneChuck. Tento model akumulátorového vrtacieho kladiva GBA 187LI disponuje novým špeciálnym skľúčovadlom OneChuck, ktoré výrazne zjednodušuje prácu užívateľa, umožňuje všestranné a flexibilné použitie systémového príslušenstva s upínaním SDS+, ako aj príslušenstva s valcovými alebo 6-rannými upínacími stopkami bez toho, aby ste museli meniť skľúčovadlo. Odporúča sa pre ľahké a stredné aplikácie príklepové vrtanie s vrtakým SDS Plus do betónu a železobetónu s priemerom až 24 mm, ľahké sekanie bez príklepové vrtanie do dreva s priemerom 30 mm a kovu s vrtakmi priemeru 13 mm. Pomer výkonu a ceny tohto nového 18V akumulátorového vrtacieho kladiva ho zaraďuje do rady veľmi dostupných technických riešení. GBA 187LI je vybavené všetkými bezpečnostnými prvkami, ktoré profesionáli očakávajú od profesionálneho akumulátorového vrtacieho kladiva. Systémom Kickback Control a Vibration Control s integrovaným Bluetooth modulom pripojenia, ktorý spája akumulátorové kladivo so smartfónom, prostredníctvom aplikácie a používateľ v reálnom čase ovláda stav kladiva a jeho prevádzkový režim. Prostredníctvom aplikácie môžete zistiť informácie o elektrickom náradí, ako sú identifikačné údaje, sériové číslo, dátum výroby, technické špecifikácie a informácie jeho použití, dĺžky prevádzky, počet aktivácií systému ochrany proti spätnému razu. Na úpravu potrebnej dĺžky vedení pre elektrické káble, prípadne akúkoľvek činnosť, ktorú očakávate od uhlovej brúsky, je vhodné použiť akumulátorovú uhlovú brúsku GVS 180LI. Prečo? Má výkon ekvivalentný 700W sieťovej verzie, vyvážený tvar, špeciálne optimalizovaný pre všestranné použitie. Poskytuje pohodlie v ďalšej úrovni vďaka štíhlemu tvaru rukovete a beznástrojovému polohovateľnému ochrannému krytu a čo je najdôležitejšie, disponuje funkciou ochrany proti nežiaducému spusteniu a preťaženiu. Ďalším vynikajúcim pomocníkom na rezanie v blízkosti stien v kolmej vertikálnej polohe s komfortne rozmanitým uchopením je akumulátorová chvostová píla GSA 185LI. Vďaka technológii bezuhlíkového motora Bosch ponúka akumulátorový rezný výkon porovnateľný s výkonom elektrickej chvostovej pily triedy 1100W. GSA 185LI má vynikajúci pomer výkonu k hmotnosti,
vďaka čomu sa s ňou pracuje ľahšie a menej vyčerpávajúco v akejkoľvek polohe. Beznástrojová funkcia upínania pilových listov navyše umožňuje jednoduché vloženie alebo vybratie pilového listu jednou rukou. Hĺbka rezu do kovových profilov a kovových rúr je 150 mm, má možnosť nastavenia predkmitu pre rýchle rezy do dreva, nastavenia otáčok, výška zdvihu je 28 mm a na pohodlné odloženie môžeme použiť závesný hák. Ak potrebujeme akumulátorové multifunkčné oscilačné náradie ideálne na ponorné rezy, orezávanie, brúsenie, rezanie alebo zoškrabávanie farby, tak vás istotne nesklame GOP 185 Li. Kompaktná konštrukcia, nízka hmotnosť, štíhla rukoveď umožňujú lepšie ovládanie a vedenie s detailnými prácami v stiesnených priestoroch. Stavané tlmenie vibrácií umožňuje ich absorbovanie a zníženie až 80% v porovnaní s predchádzajúcimi modelmi a zaručuje presnejšie rezanie. Toto pokročilé multifunkčné oscilačné náradie je kompatibilné so všetkým príslušenstvom Starlock a Starlock Plus a je vybavené systémom Bosch SDS Snap-in na rýchlu a praktickú výmenu príslušenstva. Pracuje rýchlo a spoľahlivo vďaka technológii bezuhlíkového motora s 20 000 voľnobežnými kvitmi a uhlu oscilácie 3,4 stupňa. Pri akejkoľvek montáži je nevyhnutnosťou použitie akumulátorového vrtacieho skrotkovača. Náradie určené na náročné práce, vynikajúca manipulácia, ideálny pre remeselníkov a majstrov, ktorí potrebujú pracovať v stiesnených priestoroch. Áno, akumulátorový vrtací skrotkovač GSR 185 Li ponúka nové štandardy komfortu a výkonu. Bezuhlíkový motor, pracovnú rýchlosť až 1900 otáčok za minútu, celokovové 13 mm rýchlo upínacie skľučovadlo, mäkkú tlmiacu vložku rukovete, LED diódu osvetľujúcu pracovný priestor a krútiaci moment až 50 Nm. Na skrotkovanie do dreva, kovu a plastov, ako aj na jemnú prácu, napríklad na matičných doskách počítačov alebo v elektrických rozvodných skriňach, je akumulátorový skrotkovač Bosch Go náradie na to určené. Je intuitívnym a praktickým akumulátorovým náradím na skrotkovanie. Stačí pritlačiť náradie alebo stlačiť tlačidlo. Režim duálnej aktivácie zaručuje správne spustenie v každej situácii. Presná mechanická spojka poskytuje 5 nastavení plus režim maximálneho výkonu. Moment spojky je v rozmedzi 0,2 až 5 Nm. Ovládanie náradia Bosch Go je jednoduché. Náradie sa zastaví automaticky okamžite po deaktivácii, a to vďaka elektronickej brzde. 360 voľnobežných otáčok za minútu poskytuje rýchly a hladký chod a pritom udržuje rovnaký výkon. Bosch Go je 3,6 V litiovo-ionové náradie, kompatibilné so štandardnými USB nabíjačkami. Poďme si to v krátkosti zopakovať. Súprava náradia pre elektrikárov, kurenárov a pre profesionálov, ktorí sa venujú inštaláciám, ventilácii a klimatizácii, je 18V akumulátorový systém náradia Bosch perfektným riešením. Kombinácia vysokého výkonu a robustnosti na ľahkom a ergonomicky vynikajúco riešenom náradí sa dokonale hodí na všetky úlohy. Vďaka 18V profi systému môžeme zamieňať a kombinovať akýkoľvek akumulátor a nabíjačku 18V triedy s ľubovoľným 18V náradím. Spomínané produkty, ako aj systémové príslušenstvo, sú výhodné z hľadiska pomeru cena-výkon a odporúčame ho odborníkov v oblasti stavebníctva, montáže, tesárom ako i stolárom. A to je na dnes všetko. A ja vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť s náradím Bosch na našom YouTube kanáli Bosch Profesionál Slovensko. Ďakujem, ahojte.